Krásne, Filip. Hop. To bola dobrá strela. Nádhera. Skús ty, Šimon, toto, čo on, hej? Nie, naozaj. Daj mu, Filipko, skúsiť. Naspäť mne. Sorry, Filip. So sorry, bro. Pekne. Šimon, dúfam, že tá lopta nepôjde zase na strechu, hej? A na tú strechu, myslím, tu. Na túto strechu sme rutili 3 lopty už. No. Zabito. Pekne, Filip. Nádhera. Futbalista. 8 years. Philippus Pompus. Miraculous. Hej? Dári sa mu, ne Šimonovi? Dári sa mu. Dobre, Šimon, tu som. Áno. Dovolte ešte na pár sekúnd. Toto memory vojde do nášho denníka. Ako Šimoniševič hraje dobre futbal, Šimon. Nás Šimonko s Filipkom. A Filip centruje. Pekne. Výborne, to bol box. Filip, to do futbalu nepatrí, ale ty to môžeš robiť. Nakoľko si Pompadour. Aha, dobrá hlavička, zabito. Skús dačo. Daj z voleja ranu. Nie, ty nie, Šimon, on dá ranu. Vidíme, či sa zľakneš. O, bohať, Mária. Hej, teraz ty, Filip. Ukáž mu, kto je. Ja zdechnem. Už radšej rany nie. Šimon, nie. S nimi není veľa. Nie, Avrelkina lopta sa zničí. Pomaly. Pekne, už nechybalo veľa, pol metra už by bolo na strechu. Takže na tamtú strechu nám išli už 3 lopty, hej. A Philippus hraje, pokračuje. Holiday Mills, Dundalk, every Sunday. Že pokračuješ, hraješ. Pekne, Šimon. Dobre. No, takže ohodnote to. Náš syn Filipko hraje vo veľkom futbale, ako vidíte, hej. A Šimon taktiež. No. Takže ideme na to, hej. Lúčime sa, lajkujte, hej. Subscribe, please. Have a lovely weekend. Bye.